ten začiatočný bod je naozaj jedinečne dobrý, by som povedal, hej, v tom zmysle, že máme nezamestnanosť niekde tesne na 4%, rast niekde medzi 2,5 až 3%, čo je vynikajúci začiatočný bod, keď sa pozrieme na posledných 50 rokov, tak možno v 5% prípadoch bola americká ekonomika v takomto stave. Hej, v súčasnosti máme teda ten výhľad toho, že fiškálna politika bude ešte stimulatívnejšia. Fed bude mať priestor znižovať úrokové miery, takže aj monetárna politika má priestor znižiť úrokové miery, pokiaľ by to bolo potrebné. Hej, takže v podstate vyzerá to veľmi pozitívne, by som povedal, na tej fiškálnej strane bude výzva, by som povedal, to neprehnať, lebo nechceme, aby teda sme mali problémy s infláciou opäť a naozaj americká ekonomika je v tom stave, že naozaj nepotrebuje nejaké fiškálne uvoľňovanie alebo znižovanie daní. Takže ten výhľad je pozitívny. Donald Trump, respektive to, co jeho nástup do Bílého domu, druhé volební období a jeho politika, mezinárodní hospodářská politika, může znamenat pro zbytek světa, respektive klíčové regiony, nebudeme se snažit pokrýt celý svět. A zase jsou to nějaké známé, neznámé a neznámé, nicméně pokud vyjdeme z toho, co v tuto chvíli víme a tušíme, jak předpokládá, že Evropa a Asie, asi se přidržme těchto dvou regionů obecněji, budou performovat v roce 2025? No, tá obchodná politika je veľmi asertívna a teda pán Trump a jeho poradcovia dosť teda sledujú bilaterálne vzťahy a bilaterálne obchodné prebytky s Amerikou, takže typicky tie krajiny, ktoré môžu sa stať väčšími obeťami tejto politiky, budú teda krajiny, ktoré majú veľký obchodný prebytok z USA. A teda samozrejme ide o Čínu, ide o Mexiko, ide o Európu. Opäť uvidíme, ako ten detail bude dôležitý, ktoré sektory budú ovplyvnené a do akej miery. Môžu tu byť isté pozitíva pre niektoré krajiny, napríklad Spojené kráľovstvo môže byť jednou z krajín, ktoré má šancu si vyjednať nejakú výnimku so Spojenými štátmi, čo by mu dalo istú relatívnu výhodu. Opäť je to skôr relatívna výhoda, ako že by to bolo pozitívum. V rámci Ameriky ako takej sú isté sektory, ktoré asi budú benefitovať z deregulácie, napríklad energetika, financie, bankovníctvo, možno menšie americké spoločnosti, ktoré môžu benefitovať z tej fiškálnej expanzívnej politiky. Ale teda všeobecne, globálne, samozrejme obmedzenie obchodu nie je pozitívnou politikou pre tie krajiny, ktorých sa to týka.